Absolvoval som 46 štátov. To je, myslím si, nadpriemerný výkon na naše pomery. Naplával som toľko, čo som povedal, vyše 15 000 mil. Tak môžem spokojnou myslou odísť zo dňa na deň s vedomím, že si môžem povedať, ja som žil. Človek znesie neskutočne veľa. Keď si myslí, že už toho má skutočne vyše hlavy, tak je to len 10% záťaže, ktorú unesie. Ja nie som poverčivý, ale všetky moje nešťastia sa stali v mesiaci lásky, konkrétne 7. mája. 7. mája som si zlomil ruku, 7. mája v magickom roku 2000 som dostal v tomto meste infarkt. Ak mám byť niekomu za niečo vďačný v mojom živote, tak sú to trenčianski lekári, ktorí do tej hodiny, povedal by som, dešifrovali, že je to infarkt myokardu a veľmi rýchlo mi pomohli. Ja v podstate som rád, že aj človek, ktorý má v cípe srdca maličkú 7 mm jazvičku, je človek, ktorý je platným členom tejto spoločnosti a môže jej veľa odovzdať. Tí, čo vedia, že infarkty majú rôzne stupne, môžu potvrdiť, že sú ľudia, ktorí mali aj 7 infarktov a žijú. A ja verím, že minimálne do toho magického čísla 7, ktoré mi prináša celý život nešťastie, to dotiahnem. Takže táto záťaž, ktorú teraz ubicyklujem, je skutočne iba 10% toho, čo znesiem. Každý človek v svojom živote má svoje veľké vzory. Pre mňa to bol Krištof Kolumbus ako jeden z excelentných moreplavcov. Robil som o ňom film, ktorý sa volal Génius mora. Ďalej to bol Federico Fellini ako geniálny filmár a najcennejším artefaktom v mojej kancelárii tu na Mierovom námestí je táto hrdzavá tabuľa, ktorú kedysi mal ako jeden z prvých strojárov v Trenčine na svojom dome môj otec. Môj otec mi bol tiež obrovským vzorom, pretože bol to typ človeka, komunikatívneho, obetavého, ktorého mal každý rád. A starí Trenčania, ktorí ho poznali, vedeli, že Eugen by dal aj poslednú košelu. A preto je to môj vzor, pretože tak, ako ma otec naučil byť veľkorysý, naučil ma byť španielským grandom, tak myslím si, že jeho zásluhou som nadobudol aj to, čomu sa hovorí zmysel pre zodpovednosť, zmysel pre povinnosť a ochotu zobrať na seba riziko. Lebo všetko to, čo som absolvoval, bolo ten krásny, nádherný adrenalín spojený vždy s rizikom. Človek, ktorý nemá odvahu zobrať na seba určité riziko, tak v podstate nemá šance, povedal by som, zažiť niečo, čo je výnimočné, čo je nádherné, čo v podstate sa dá závidieť. Jedným z mojich takých životných cieľov je prezentácia integračného procesu na televíznych obrazovkách. Už v roku 1991 naša medzinárodná kresťanská expedícia ľudí dobrej vôle, ktorá bola vysvetená v chráme svätého Jakuba v Štetíne, prezentovala túto myšlienku a podarilo sa nám po 116 dní trvajúcej expedícii na deň presne doplávať do Janova. Prezident jachtklubu Italiano, pán Giovanni Novi, inak osobný priateľ najznámejšieho jachtára všetkých čias, španielského kráľa Juana Carlosa, sa čudoval, ako je to možné, že ľudia zo stredu Európy
ľudia, ktorí nemajú more, dokázali byť takí disciplinovaní a doplávať na deň presne do cieľového prístavu a predtým absolvovať 11 štátov a 32 prístavov. Takže mám to zdokumentované. Gratuláciu prezidenta Giovanni Nového našej expedícii. Pri tejto príležitosti dostal od nás zástavu, ktorá preplávala celú tú trasu zo Štetina do Janova, ktorá mala 3200 míl. Ja si myslím, že z nášho pohľadu po odstupe času už môžem povedať, že to bola náhoda, že sme vypustili z programu Londýn a vypustili sme ešte z programu 2 prístavy ďalšie v Stredozemnom mori, ale to sa nikde podrobne neuvádzalo, či sme tam mali byť, nemali byť. Jedno je isté, že tú symbolickú modrú niť, ktorá spojila západnú Európu, tou myšlienkou integrácie, sme zošili presne na deň a 28. augusta 1991 sme do toho Janova doplávali. Hovorím to preto, že teraz, kedy je ten integračný proces taký, by som povedal, že úplne výsostne aktuálny a od mája sa stávame plnoprávnym členom Európskej únie, si uvedomujem, že toto úsilie, filmárske úsilie, malo svoj zmysel a malo svoju dimenziu a svoj, povedal by som, osobný vklad, že my sme už prakticky pred 12 rokmi prezentovali to, čo sa v týchto mesiacoch postupne stáva skutočnosťou. A to si myslím, že je úspech. A ako môj priateľ hovorí, Peter, úspech ti nikto neodpustí. Ja si myslím, že človek by mal žiť tak, aby sa každé ráno nehanbil pozrieť do zrkadla, aby sa mohol pozrieť do toho zrkadla s tým, že má dobrý pocit a že stojí za to zamyslieť sa, ako ďalej. Svojim úhlavným priateľom v Trenčine odkazujem, že poľovačka na hlucháňa sa skončila, pokoj zbraniam, ideme ďalej. Môj priateľ, ktorý v podstate robil so mnou dlhé roky, má jednu krásnu životnú zásadu. Slobodne ži a nechaj žiť. A ja si myslím, že táto myšlienka, ktorej som sa dopustil práve, je krédom, ktoré by si mal osvojiť každý slušný človek, každý, ktorý miluje slobodu, ktorý miluje slušnosť, ktorý miluje etiku. Takže slobodne žime a nechajme žiť. Zlákali ich moria, odvážnych a prvých, staré krásne mapy nočných hviezd. Aj keď dávno nie sú, ostáva tu niečo, dobrodružstva dávnych veľkých ciest. America, tá zvláštne známa a neznáma zem. America, v každom z nás Kolumbus plaví sa. Sám ju musíš skúsiť, tú cestu do neznáma. Náš život je príbeh Kolumbov. Stroskotáš, či
prídeš, kto to vie a kto to pozná. Šancí tých je menej ako snov. Amerika, tá zvláštne známa a neznáma sem. Amerika, v každom z nás Kolumbus skrýva sa vie. Možno, že prídem k tým brehom vzdialeným raz prídem. Možno, že prídem k tým brehom vzdialeným a seba objavím tam tiež. America. America. Zlákali ich moria odvážnych a prvých, staré krásne mapy nočných hviezd. Aj keď dávno nie sú, ostávajú